Ahojte, vítam vás pri ďalšom garážovskom vlogu. Mal by som vás zobrať do svojho sveta. A v podstate ja neviem, či za celé tie roky sme takú tému robili, ale mne sa zdá, že nie. Čiže v akýkoľvek deň v týždni nás pozeráte, predstavte si, že je práve pondelok dopoludnie. Čiže vrátime Suzuki a s Nissanom pôjdeme zobrať jedno ďalšie auto, a všetko vám to takto ďalej vysvetlím. Len musím zavolať Martinovi Šulekovi, a.k.a. Šulkovi, alebo a.k.a. Jožovi, lebo niečo volal. A on vlastne by mal byť doma a mal by strihať ďalšie video, tak uvidíme. Strihám takúto peknú pasáž, som vystrihal napríklad. Tak sme v Suzuki a toto je veľmi radostná chvíľa. Emi, vieš čo, ty sa daj tuto doľava vedľa tej vitárky, ja to idem tuto odparkovať. To je taká radostná chvíľa, keď vrátite auto, lebo ako keby aj odpadne nejaká starosť, celý týždeň dávate na to pozor, aby sa pokiaľ možno nič nestalo. A toto sú tie vzácne chvíle, ktoré sú vždy čarovné po tých rokoch, aj po stovkách aut, možno už ich bola aj tisícka. Kedy sa posadíte do testovačky a začnete to vnímať? Samozrejme, teraz to nie je také, že človek by ako nevedel čo. Prvé momenty, prvé vnemy sú u mňa dosť také dôležité. Na druhej strane, ako uvidíte, ten testovací proces musí byť nejaký, aby si človek urobil dobrý názor o aute. A väčšinou ten pravý názor prichádza až vtedy, keď sa vrátime do Bratislavy. A preto s Mokou urobíme aspoň to také testovacie minimum, ktoré som si vydobil, a aby sme z toho minima vytiahli maximum. Ideme ešte dočrpnúť do Nissana, lebo málo sme platili. Takže musíme tam natankovať. My, kým urobíme testovací program, tak táto nádrž bude fuč. Vlastne budete so mnou, uvidíte to. Takže ideme teraz natankovať Nissan. Emi, ty máš asi na spolujazdcovi, tak tuto sa zaparkuj, ja sa dám za roh a prosím ťa, vypni rekord. Ináč, keď už máme plážajn, tak viete, čo máme aj? Máme rekord. Tak túto časť dňa by sme mohli nazvať straty a nálezy. Som v budove, kde sídli Hyundai, idem na 5. poschodie, lebo sme si nedávno zabudli v aute vysielačku a máme ju odloženú na recepcii. Aj toto je, by som povedal, dosť pravidelná súčasť. Zbierať si po Bratislave veci, ktoré sme si zabudli v testovacích autách. Takže ideme, čaká nás vysielačka. Tak ako si dnes nahrávam toto video, ktoré práve pozeráte, tak mi to niečo silno pripomína, lebo sme vrátili jedno auto, potom sme zobrali toto auto, ktoré práve šoferujem, a ideme teraz vrátiť to auto, ktoré je za mnou, ktoré šoferuje Emka. Ideme tuto nedaleko a bolo by najvyšší čas niečo zjesť. Chili mám na obed. Takže toto je tradičné menu v placke. A ešte k tomu máme po našom Žinčicu, to voláme so Šulkom. Takže Šulko, pozdravujem ťa, to by som chcel vedieť, čo máš ty dnes na obed doma v strižni, ale ja mám naše klasické menu. Tak dúfam, že toto nie je pre mňa. A ináč toto konečne už nahráva všetkým tým, ktorí si myslia, že sa len vozíme na autách. Vlastne dneska sa vozíme na autách, furikujeme hore dole po Bratislave. Ešte nás toho furikovania čaká, to uvidíte. A toto je u nás v garáži takzvaná polievočka od mamičky. Takže sú tu nejaké odkladacie priestory, ale normálne som rád, že som mal pri takýchto malých ristretkách aj takúto ekologickú podložku. Normálne to tam zapadlo, to by mohla Moka dávať akože taká, no keď je to Moka, tak by to mohla byť Moka káva edition, že by to bolo takéto na kávu. No pri sumarizovaní tých prvých pocitov toto je za mňa príliš klavírové. A jedna z prvých vecí, ktorú robím v aute, je vždy konektivita, to znamená pripojenie sa. Už som si tu nachystal kábel, tento môj fajný. Už by tam malo byť Apple CarPlay, či? No, výborne. Toto všetko hrá.
Ale keďže je tu bezdrôtová nabíjačka, toto by tam takto nešlo, tak pre mňa by bolo praktické, keby ten Apple CarPlay išiel aj cez Bluetooth, ale uvidíme. O 3 hodiny neskôr. O 5 hodín neskôr. Jak není nalezeno? Je, počkaj, nie je Wi-Fi. Bluetooth. Opel Mokka, no dokonca. No ale podľa tohto infotainmentu to vyzerá, že Apple CarPlay nám nepôjde takto. Ale aspoň to máme na cestu urobené. Nabíjačka funguje. No a teraz zoznámenie sa s tým, čo tu je. Čiže klíma. Tempomatík bude tu, aj obmedzovač, aj či sú auta blízko, ďaleko. Dobre, toto ovládanie si viem predstaviť, že bude akože OK. Volant tvarovaný, naozaj tvarovaný. Toto je navigácia režim. Toto je riadenie režim. No, dobre. Tam je otáčkomer. Toto ma baví, také objavovanie. Sme vo Forde na Tuhovskej a ako som sľúbil, ukážem vám, aké auto sme boli prebrať. Je to full hybridná Kuga. Ideme ju testovať. Som zvedavý na tú fordiackú štvorkolku. A ešte sme mali zobrať Raptor, ale ten je ešte sa pripravuje, ale majú mechanici čas, lebo my si ho zajtra vymeníme za Moku, ktorú vrátime. Takže M-ka si ide zobrať Kugu, vynuluje mi spotreby, to všetko uvidíte, ale ja idem zatiaľ do Moky, aby sme mohli vyraziť domov. A toto je absolútne parádny pocit, keď opúšťam Bratislavu a dnes máme naozaj šťastie, že to všetko prebehlo pomerne skoro. Raptor ešte ostal tu a ten sa zajtra vlastne vymení za Mokku. A na Moke si ako vždy pri testovacích autách na Zlatých pieskoch vynulujeme palubný počítač. Ešte môžeme aj trasu dvojku. Väčšinou všetko, čo sa dá, nulujem. O, 500 dojazd, tak to by nám mohlo vydať na tú nádrž, aj keď nevydá ešte, kým urobíme G-top, jednu spotrebu, druhú spotrebu, no a teraz začína písať tá prvá spotreba. Prichádzam do Banskej Bystrice, priemerná rýchlosť 115 km za hodinu. Keď tu tak štandardne chodíme, presne tak okolo toho limitu, ľahúčko cez, presne v tej tolerancii, tak tých 115 mávame priemernú rýchlosť. 8,3 mám spotrebu, sú tu 18 kolesa, 2970 km má auto najazdené. To všetko pozapisujeme, za chvíľočku uvidíte ten proces. Emi, koľko máš spotrebu na Kuge? Ja mám teraz 8,2, ale držalo sa to aj nižšie, ale teraz sa to dvihlo posledných, neviem, asi 60 km. Prvý krok, ktorý musíme urobiť po prijazde do garáže, poriadok v autách, snažím sa aspoň vždy, čiže idem najprv recyklovať odpad a potom ideme vypisovať. A vypíšeme podľa techničáku veci, aby potom vznikol z toho takýto protokol. Hej, to máme o všetkých autách, všetky spotreby zapísané a potom to prepisujeme do elektronickej podoby, ale takto vyzerajú tieto naše merania. No čo? No ale toto udržiavať nechcel by som, takúto čiernu kapotu. Toto raz, keď pôjde na kefi, a pritom ja nie som taký akože úplne fajnovúčký človek, no akože čierne je to parádne, ale asi by som si to vybral v inej farbe. To musím ešte preskúmať, ako sa to auto dá skladať a čo všetko. A pohodlie bolo výborné, aj hlučnosť na to, že je to maličký crossover, pohodlie na 18-kách, ako super. To bolo fajn, aj bočný vietor. No máme 21.03. Ja mám už nejak poskladané video, čo som chcel konečne voiceovery, ale Šulko teraz prišiel, ideme prezentovať výsledky pondelkové. Tak je porada, koľko pondelok? No, 9 hodín. Len keby si, videli sme, že si scrolloval, kade čo pozeral, tak už mohlo video byť, ale nie. Tešíme sa, teraz ideme na tomto disku pozerať niečo a potom ja som mal ešte taký plán i svetla natočiť, ale neviem, čo bude z môjho plánu. A ráno spotrebu, nie? No ráno spotrebu, áno. A ešte čo by sa dalo medzi to dať? Tak to už každý podľa svojho uváženia. A že čo robíme popri garáži?
Hej, presne. Sem tam sa vyspíme. No tak vyzerá to, že štvorkolky mám celkom v kope. Šulko išiel ešte skracovať to video, ktoré on strihá. Takže toto už máme pomaličky pripravené. Je 23.06, tak akože toto bol zase jeden z tých dlhších pondelkov. No a čo ešte vonku mám? Tútok. Moku. Tak idem trošku asi na tie svetlá Matrixové pozrieť len tak zhruba, aby som mal pocit, že ako to svieti. Prechod, bum, takže malo by sa to spamätať. Z pouličného osvetlenia, bú, ako takto si predstavujem crossover, že to nemá byť pseudotvrdé, ale má to byť presne takéto komfortné. No, zdá sa, že nám nemrzlo, iba je chladno, takže to nebude až taký studený štart. OK, takže štart. Ja je to dlhšie podržanie, to je PSA systém. Nulujeme. A berieme čas. Čaká nás mestský okruh, ktorý má 31 km. Vždy sa snažíme jazdiť o 7 ráno, pokiaľ to okolnosti dovolia, a zapisujeme si aj časy pre jazdu. Ono štatisticky nám potom vznikne možno niečo, že v utorok je to tak, vo štvrtok je to tak. Líši sa to obyčajne, keď robíme tento typ testu. Ani nie tak od dňa, ako skôr od počasia. Ako náhle prší, tak ten okruh dávame za dlhší čas. Krabem sa na posledný kopec pred prvým odčítaním spotreby. To znamená, vyšiel som zo Sásovej, ak to pozná Banskú Bystricu, tak tá naša trasa ide z centra, z Lazovnej, cez Kačicu, potom musíme do Rudlovej vystúpať, Sásová. A teraz ideme zase do dola, ani nie tak rekuperovať, lebo toto je klasika, 1.2 turbo. Čo sa týka vo všeobecnosti, tak k tomu prvému odčítaniu pri šelke, pri cementárni máme také najlepšie výsledky okolo 6 litrov. Ako 6 litrov je úplne že bomba. Čo sa týka tejto 1.2 turbo, tak tam sú rôzne výsledky, sú pri sebe. Napríklad môj cukrík má 6 litrov, čo je dobré, ale to je 100-koňová verzia. Akonáhle to je tá 130-koňová alebo silnejšia, tak tie majú vyššie spotreby. Napríklad 130-koňová Corsa, tá má 7.2. 7,8 tam má litrový Captur, ten slabší, vlastne najslabší. 7,9 tam má aj Juk. Sa mi zdá, Juky mali dosť vysoké spotreby. Tie litrové, toto je miesto, kde odčítavame 7,9. Tak, pomaly prichádzame k zastávke BB Rent. Odpisujeme ďalšiu spotrebu, čo je v tomto prípade 6 litrov na 100 km. Je to po 17 km, 7,22. OK, odchádzame ďalej. Prichádzame do cieľa, akurát Marian parkuje, lebo pôjdeme ďalej testovať Moku. A ja idem teraz odčítať spotrebu, to robíme vždy tak, že zaparkujeme parking 6,0. To znamená, ak si dobre spomínam, tak sme udržali a 7,44. Čiže 42 minút mi trval okruh, to nebolo zlé, čiže to bol taký ten plynulejší čas. 46 minút bývajú tie také horšie časy, ale sme mali aj 52 alebo 55. Väčšina tých aut má taký priebeh, teda hybridné autá
Od BB Rentu zvyknú ešte znížiť spotrebu a klasické, ja neviem, benzínové alebo dízlové väčšinou udržia alebo navýšia. A toto bolo nejak tak na tej úrovni udržané. Takže OK, ideme si dať kávičku a budeme testovať ďalej. A volá čo, počkaj, Šulek píše. Teraz ideme testovať spotrebu na našom okruhu. Začíname vždy na Šelke v Banskej Bystrici. Ešte nemusím tankovať, mám tesne pod pol nádržou. Auto mám zohriaté, palubný počítač vynulovaný, 10.03. Začíname jazdu, to už máme zaznamenané. A presne tu si zvyknem odčítavať otáčky pri 90-ke, ale on mi tam dáva ešte stále 7-ku, tak skúsime ho manuálne poprosiť o 8-ku. A to je takých 1500 otáčok, to vyzerá byť. Vyšiel som z Bystrice, mám 130, 8 prevodový stupeň a mám tam zhruba 2450, odhadom 2500 otáčok. Vozidlo prechádza do pravej koľaje a pôjde našu tradičnú dráhu na meranie spotreby, to znamená Trnavá hora, Ihráč, Nevoľné, Kremnica, Kremnické bane, Turčianske teplice, Šturec sedlo, Uľanka, Banská Bystrica obchvat a Banská Bystrica šel cementáreň. Som si robil žarty s tými stanicami. Práve prichádzame do stanice Trnavá hora. Ale možno je to také nejaké podmienené, ale naozaj toto vyzerá ako vlak spredu. Že má taký ten uhladený dizajn. Páči sa mi, ak crossover má svoj vlastný štýl. Práve tieto crossovery, to je taká módna záležitosť. Ja ich možno neriešim ani úplne ako auto, alebo z také prapodstaty auta. Je to dopravný prostriedok, ktorý má byť módny a moka módna je. Oproti prvej generácii je to úplne niečo štýlovejšie. Predtým to bola taká hrča. Často sa nám stáva, že práve spotrebu, ktorú dosiahneme na Trnavej hore, tu máme v cieli. Pôjdem teraz cez kopce a tak ďalej, ale väčšinou tá z Trnavej hory je cieľová spotreba. No čo, mal by som povedať dotestované. To je iba začiatok. Tak 2 dni v podstate skoro v ťahu. Nie že v ťahu. Máme urobený teda zoznam základných poznatkov. Ten taký nemerateľný je, že Moka je fešné auto. To musím povedať hneď na prvý pohľad. Má to niečo do seba. Aj za sebou. Ale ako som už povedal v tomto vlogu, tak ak je to raz crossover, tak to má byť pestré. No a keď máme tento súbor poznatkov k testu, tak potom začneme vymýšľať nad tým, ako to natočiť. A dnes to je parádne, ja už mám vlastne natočené. A toto všetko väčšinou predchádza natočeniu. Jasné, nie vždy sa dostane do videa to, ako sa sedí na zadných sedadlách. Keď nie je o čom, tak nie je o čom. A zase keď je o čom, tak to aj ukážeme. Toto je crossover, to znamená, že tiež by som zdal do poznámok, že takto treba vedieť, zdvihnúť podvozok, aby ste nastúpili dnu. Je to také vyššie sedenie. Pre dve autosedačky detské sú tu USBčka na nabíjanie. Alebo aj takto, akože viem si predstaviť, taká tradičná veta do Chorvátska. Keď v tej 208 to dali 4 dospelí, tak prečo tu nie? To sedenie akože je fajn, musím povedať. Možno trošku nad hlavou by to chcelo takto. Keď ju dám takto, tak mám veľkú medzeru a keď ju dám takto, tak sa opieram vlastne o ten roh. Je tu aj nejaký 350 litrový kufor. V podstate je to nemenné. A teraz mi povedzte, ako mám ja toto otvoriť. Takto, takto, hej. Dvojité dno si dajme do poznámok. OK, idem ešte vyhodnotiť RaceLogic. O chvíľočku príde Peťo, berie to do Bratislavy, aby to do tej tretej stihol vrátiť. Takže to je také rýchlo obrátkové, ale načerpali sme niečo z tejto Moky a teším sa potom na elektrickú. No teším. Som zvedavý, aká bude, ale táto 130 koňová, okrem toho, že je šik, tak výborne jazdí. Asi zo všetkého ma najviac zaujal podvozok, ale poďme k tým. Dá tam rýchlo dnu, lebo je zima.
Tak, teraz úplne končí prvá fáza testu, že je to vypísané. Aspoň, že mám tieto tabuľky a cvičím si ešte nejak písať perom, lebo išlo mi to vždy ťažko a zle. OK, G-top 1,66, teda pomer medzi zrýchlením na rovine a zrýchlením do kopca. No a poďme sa pozrieť do našej veľkej tabuľky. Tak na vrchu je, to sa ešte dozviete, Audi RS6 a Audi RSQ8. Tieto dali dole aj Taycana v nejakých detailoch. No a kde sa nám zaradil Opel? Opel 1,66. Ja som ho dal nízko. OK. Čiže tu ho máme, Opel Mokka. A je iba o trošičku horší ako Opel Corsa, ale v podstate je to 1,66, to už len v detailoch. Ten G-top je. Je trošku lepší ako Dacia Duster, tá 150-koňová 1,33. Ďakujeme, že ste sledovali tento vlog. Dúfam, že Peťo šťastlivo dorazí do Bratislavy aj s Mokkou. Bol to taký krátky pohľad do toho, čo žijeme a čo je vlastne ešte pred tým natáčaním, ktoré vidíte väčšinou vy. Ahoj!